Ja by som trošku teraz venoval čas tomu, aby som predstavil ten program, o ktorom hovoríme, kvôli ktorému sme sa stretli. A nazvali sme ho Inžinier 4.0. Slovensko je priemyselná krajina a digitalizácia, digitálna transformácia priemyslu je jedným z kľúčových faktorov budúcnosti a úspešnej budúcnosti tohto sektora. Stretávame sa bežne s tým, že pojem digitalizácia, digitálna transformácia, automatizácia, že nie je úplne vyjasnený tento pojem. A stretávame sa s tým, že veľmi často sa tie pojmy zamieňajú. My sme dlhodobo naučení spoznávať informačné technológie, informačné systémy a veľmi často sa v podnikoch reaguje na to, že to je akési len zmenené slovíčko, ale pokračuje sa viac menej v tom, čo bolo nastavené prostredníctvom informačných systémov. Ale tu je zásadný rozdiel. Je zásadný rozdiel medzi digitalizáciou a informačnými systémami. Úlohou informačných systémov je urobiť poriadok a mať kontrolu vo firme nad procesmi, tak digitalizácia je predovšetkým o zlepšovaní biznisu. O tom, ako zlepšiť výsledky, podnikové výsledky každej jednej firmy. A to je ten kľúčový zámer, na ktorý sa často zabúda. Čiže samotné hľadanie toho zlepšenia toho biznisu je hľadanie výnimočnosti, odlišnosti, prinášanie nových hodnôt pre trh, pre zákazníkov. Na tomto je postavená digitálna transformácia a to znamená, že tú firmu je potrebné preliesť skrz a hľadať všetky možné príležitosti, ktoré umožnia zlepšiť tie výsledky hospodárenia podniku. Je potrebné, aby toto bolo realizované prostredníctvom nejakých inovácií, čiže je to nejaký inovačný proces. A za tým stoja ľudia. Ľudia, ktorí celý tento proces nejakým spôsobom musia zabezpečiť a musia tomu rozumieť. No a keď sa pozrieme, ako sa vyvíja, ako je úspešná digitálna transformácia, tak dve veľmi renomované svetové agentúry Boston Consulting Group a McKinsey dospeli dvomi rôznymi prieskumami k veľmi podobnému výsledku. To je, že 70% projektov digitálnej transformácie zlyháva. Že sa nedosiahnu tie ciele, tie očakávania, ktoré sú. A konštatovanie, že to, čo je hlavnou príčinou je to, že chýbajú vedomosti. Chýbajú vedomosti od top manažerov až po bežných pracovníkov. Na všetkých úrovniach, pretože každá tá úroveň riadenia má inú rolu, inú úlohu v rámci digitalizácie a toto je potrebné vyplňať. Často sa stretávame s tým, že však ale na to sú univerzity, aby naučili tých študentov, tých absolventov, aby ich dostatočne pripravili. Veď na čo tu robiť nejaký program celoživotného vzdelávania? Ale keď si zoberieme ten časový posun, ten fázový posun, ktorý nastane, keď príde nová informácia, nová technológia a odovzdá to teraz tým študentom a tí študenti naozaj, než sa dostanú do praxe, než to zrealizujú, tak tam máme rozptyl x rokov a tie firmy to potrebujú riešiť teraz. Čiže to je jeden zdroj. A ďalšia vec je, že keď hovoríme o tom, že sú to inovácie, že je to pomerne široký rozsah, že každý kút tej firmy treba preliesť, tak tam potrebujeme mať strašne veľa ľudí, alebo teda veľa ľudí vo firme, ktorí tomu rozumejú. To nemôže byť postavené na jednotlivcovi. Ale to musí byť do toho zakomponované väčšina pracovníkov firmy. Minimálne kvôli tomu, aby tomu rozumeli tým zmenám, ktoré sú, preto sa stretávame aj s tým, že často projekty, ktoré sa realizujú digitalizačné, že sú aj sabotované zo strany pracovníkov. Čiže minimálne túto úroveň, aby sa táto úroveň dosiahla. No a
toto sú okolnosti, ktorých vieme už niekoľko rokov. No a na základe toho sme sa začali zaoberať, ako to vyriešiť v rámci združenia Industry Forum. A tu prítomný pán Pronaj nás upozornil, že existuje švédsky program Inžinier 4.0, ktorý zostavilo 13 švédskych univerzít, je zapojený do toho švédsky priemysel a naštartovali takýto projekt, ktorý je veľmi úspešný a je hodnotený aj v rámci celej Európy ako jeden z najúspešnejších projektov v tejto oblasti. Čiže sme s nimi rokovali a našim zámerom bolo prebrať a priniesť ten program na Slovensko. Bohužiaľ, ten výsledok bol taký, že sme nedospeli k nejakej dohode, nebol tam veľký záujem zo strany Švédska, aby podporil tento posun alebo presun. Takže sme sa rozhodli, že spravíme vlastný projekt, ktorý sme nazvali teda Inžinier 4.0 a že sa pokúsime niečo takéto zrealizovať na Slovensku. Stálo za tým množstvo práce a na začiatku sme boli malá skupinka, ktorá sa do toho pustila. Veľmi nám tam pomohol pán Oleček, ktorý tu sedí, ktorý svojimi kontaktami nám vytvoril priestor a sám osobne sa zúčastnil, že sme prešli množstvo firiem a pýtali sme sa ich, či to naozaj potrebujú niečo takéto. A zo všetkých strán sme dostávali jednoznačné odpovede, že áno. Tak sme obišli univerzity, či sú univerzity pripravené na to, aby podporili takýto program. A univerzity odpovedali, že áno. No fajn, takže sme vytvorili takúto nejakú schému a priemysel sa zapojil do toho tou formou, že vznikla Rada expertov Inžiniera 4.0 a tá Rada expertov nám odporúčala aj obsah, aj možno formu, čiže spolu s nimi sme komunikovali a nastavali obsah a formu toho vzdelávania. A celý tento projekt bol zastrešený cez Európsky digitálny inovačný hub Expandy 4.0, cez ktorý beží dnes riadenie a financovanie tohto projektu. Čiže spojili sme všetky faktory, všetky možné prvky, ktoré dokážu takýto projekt ovplyvniť a v tomto kontexte sme sa pustili teda do riešenia. Expertov nám odporúčila, aby sme spravili 5 modulov. My sme pripravili, do leta sme pripravili 4, zber dát, analýza a strojové učenie. Je to veľmi dôležité, pretože keď hovoríme o digitalizácii, tak digitalizácia je práve o dátach. My sa snažíme mapovať všetky činnosti, všetky procesy, meniť ich na data, tým ich digitalizujeme a tieto data používať potom na ďalšie rozhodovanie, aby riadenie tej firmy bežalo na základe reálnych, skutočných dát a informácií a nie na základe dohadov, ale čiže zásadne sa zlepšuje riadenie tej firmy, čiže to je taký kľúčový modul, ktorý orientuje tých účastníkov v tejto oblasti. Ďalšou vecou je, keďže síce spomíname tú digitalizáciu, ale automatizácia je tiež nevyhnutná, takže ďalší modul je zameraný na robotiku a pokročilú robotiku. Súčasťou a veľkým priestorom na zlepšovanie je logistika, takže sú tam logistické systémy, automatizovaná logistika. A ten 4. modul, ktorý bol pripravený do leta, bola inteligentná údržba. A v priebehu leta a začiatku jesene sme spravili ďalší modul, to je digitálna transformácia priemyselného podniku pre každého. To je modul, ktorý by mal zorientovať každého, kto sa trošku zaujíma o digitalizáciu, zorientovať ho v danej problematike, aby dokázal vidieť a vnímať potreby a možnosti a príležitosti v tom podniku. Zostal nám ešte v hre jeden modul, ktorý bol odporúčaný aj radou expertov, a to je rola manažmentu digitálnej transformácii priemyselného podniku. Tam tie vedomosti a skúsenosti sú zatiaľ, alebo narazili sme na to, že
bol problém dať dokopy taký tím, ktorý by to dokázal zostaviť, ale dnes už sme v tom štádiu, že začiatkom roka by mal byť pripravený aj takýto modul. Čiže v podstate v tejto chvíli máme 5 modulov a pripravuje sa 6. modul. Vznik tých modulov bol riadený, keď sme hovorili, že sme obišli univerzity, sú do toho zapojené 3 technické univerzity, čiže tie 3 technické univerzity vstupujú takmer do každého modulu. Každá univerzita má minimálne jedného zástupcu pri príprave toho modulu. Bol tam zástupca praxe, aby sme zlaďovali potreby praxe a teoretické vedomosti, ktoré prichádzajú zo strany univerzít. A máme tam ešte moderátora, ktoré to celé to koordinuje. A keď zoberieme do tejto chvíle, celkovo viac než 25 odborníkov sa podieľalo na príprave týchto modulov. Pre koho je určený na toto vzdelávanie? Ako som povedal, je potrebné, aby to naozaj preliezlo celou firmou, čiže je to určené pre odborných pracovníkov a manažérov priemyselných podnikov. Čiže to je taká kľúčová skupina. Upozorňujem, že to nemá nahradiť univerzitné vzdelávanie. My nemáme záujem, alebo teda nemáme ani časový priestor vychovávať špecialistov. My potrebujeme, aby absolvent tohto vzdelávania prišiel do firmy a rozumel reálnym potrebám podniku z pohľadu digitalizácie. Aby dokázal posúdiť technologické príležitosti, ktoré trh ponúka a zlúčiť ich s tými potrebami, ktoré ich firma má, aby tomu rozumel, aby vedel navrhovať, prinášať pre manažment úpravy nejakých riešení, aby dokázal byť partnerom a dodávateľom technológií, čo všetko potrebuje, ako potrebuje a kvalifikovane posúdil a riadil samozrejme proces implementácie. Čiže sú to ľudia, ktorí majú taký nadhľad nad danou problematikou, ktoré sú vo vnútri v tej problematike zorientovaní. Toto by mal byť absolvent, alebo toto je absolvent tohto vzdelávania. No a metodika výuky, aby sme si trošičku objasnili, ako to beží. Žijeme v dobe, kedy už webináre sú niečo, čo je už máme štandardne zažitú online komunikáciu, takže tie moduly sú zostavené tak, že sú zostavené z 5 webinárov, jedného praktického celodenného cvičenia, že teda prídu na jedno miesto tí účastníci a tam je pripravené laboratórium a praktické cvičenie. Každý účastník by mal spracovať taký malý projektík, aby do toho vnikol do danej problematiky čo najlepšie a teda všetky tieto činnosti by prekrývajú nejakých 21 hodín čistého času výuky. Každý ten webinár máme rozdelený ešte do nejakých takých podtém a každá podtéma máme na ňu spravené video. Keď si zoberieme, myslím, že máme v tejto chvíli asi 90 videí natočených tematických k daným témam. Po videu nasleduje diskusia a ešte overenie tých skúseností, tých poznatkov, ktoré tí účastníci získajú, sa robí prostredníctvom testu. Čiže toto je obsahovo. Inžinier 4.0 je v tejto chvíli, dá sa povedať, naštartovaný. Toto je taký oficiálny výkop, táto dnešná tlačová konferencia. A prebehli nám pilotné kurzy niekedy pred letom, ako som už hovoril, v priebehu leta, jesene sme ešte robili posledné korekcie na základe zistených pripomienok a dnes sú tie kurzy pripravené. Od začiatku roka sú vypísané termíny na všetky kurzy. No a tu je ešte dôležité spomenúť, že digitálne inovačné huby sú zamerané predovšetkým na podporu malých a stredných podnikov. Čiže malé a stredné podniky si dokážu toto vzdelávanie prefinancovať prostredníctvom schémy de minimis. Od 1. júla schéma de minimis pre každý podnik narastla na 300 000 eur. Tie menšie a stredné podniky pomerne ťažko vyčerpajú tieto prostriedky, čiže dá sa povedať, že to vzdelávanie sa blíži až k tomu, že je to bezplatné. No, viac informácií nájdete na webovej stránke www.inžinier4.0.